AMX sa mi postavia tesne za čiaru, na čiaru, pri base, počkaj, vlastne neviem, na ktorej strane sme. Ja sa nainstaloval a zmizela mi CD-romka. A na čo by si išiel Horus do Windows? Co? A co máš za problém? Nevím, prostě mi nejde se dostat jako ze hry do okna, takže nemůžu na TSku, jako víš? Aha, no dobré, dobré, si tam. To ze hrou ne. A i tam můžu mít, jo? Dobré, dobré. Co to kurva bylo? Tak teďka už je to lepší, předpokládám. Ty 50 stovky mají jak rychlo nabité mety? Ti to řeknu hned, Skoro aktuální čas minutu. 45:86. Aha, dosť. Standardně 50 sekund. 6 vteřin, no. A Jarunka, tebe to za koľko nabije? A já tam mám jenom 18 gold. 28. To nevadí, stačí. Nesmeme sa nehať byť toto. Dúfam, že to nemajú To je na veľa... 15 hráčů nebo na 10? Na 10. No, dúfam, že nemajú to vyjazdené nejako moc dobre. Jezdíme sedmičkou Artinu, jo? Ja viem, no ale má Jarunka iné osmičku. A to je lama, on má tolik desítek, nemá žádnou osmičku, ty vole. To s takovýma se Dobre, Jarunka, mier niekde sem. Ja idem tadeto s T54 horu sem hore. 50 stovky. Zatiaľ niekde tu, aby ste vedeli strieľať sem. IS-3, tu kúkať sem a sem. A CCA, T69, tiež sem. Tuto medzi baráky, za baráky zatiaľ. Počkáme, čo sa uvidí. A potom sa rozhodneme, čo budeme ďalej robiť. Bubuf 32. Bubuf. Vieš čo, ty by si mohol ostať tu na rohu a kúkať do tejto uličky. A prosím tě 69 z 50, va? Ne, 69 CDC. Co má za problém, nevieš to vysloviť? Jede proti vám, už jsou kolem kašní. Něco tady, bacha. Dobré, nedať sa nahitovať. Tu dá 10 s tým CDCčkom. CDCčko sem. Jedou přes město. Jdou na C1, asi E2. Já bych měl mít dohled na celou dálku. Martka. Dobre, tie CDCčko 69 sem. Tu T54 musíme sa zbaviť. Tam ju z boku praskajte. Ona je arty. Kurva, mi Posúvaj, chalani, za cestou, ne pred cestou. Dobre, IS-3 so mňou, jedno AMX 50 so mňou, druhé AMX sem, aby mohlo dekepovať. Ideme sa na nich pozrieť. Aha, dielo opravím. Títo sa chalani môžete vracať tam. Alebo keď môžete strieľať sem. Nestihnem. Tá 69 by mohla padnúť.
To je 54, když se s něho stáhnou. 69. To jsou čehuni. 69, prečo nám ujde? Je IS-3, mali stade to chalani. CDCčko so mňou. Mám se vrátit? Idem. Môžeš sa vrácať sem niekde. Pozor, ty 32 50 mají stovky. na houdanu, v ty díře nejezdí tam s tou strikou. Mají to tam na houdanu. Poďme na tú 69. Já nabijím. Bych ji vypnul. Zak, utekaj. Utekaj, Zak, nestrieľaj zbytočne, potrebujem ťa živého. Ale nabijím ještě 7 vteřin. Nemám pás. Rozbite túto IS-3, tu nás sú všetci vzadu ešte. Normálne sa na ňu vrhnite, kým sa hen títo dvaja vrátia. Všetci, traja, sem, 69, Já sem. už nemůžu vidět. Už jsem ráno. Šaky, schovaj sa do uličky. Mám pás druhýkrát. Tieto IS-3 sem. Rýchlo, kým tá Isu na vás Já se nezačne. otáčím na tu Isunu. Pozor na tu Isunu, prdé. Ten ide po mne, Pozor help Isuna me. za prdelí. Chlapci, nemôžete mi pomôcť IS-3. Serte na tú Isunu. Artinu, jď na tu Isunu. Mám ji zaměřenou, můžete nás spotovat. Kurva. No, super. Takže dobre, už dúfam, nepôjdete za tou KV4, poďte sem. Tu je vás viacej, do tejto uličky môžete strieľať T54 zozadu, ich začne praskať. Odtiaľ to utečte, aby tie KV4 nestrieľali do vás. Maťo, preč odtiaľ? Horus, prosím ťa, zozadu na týchto. Tu máte. Doufám, že aspoň střílí žarunko goldy. Maťo, prdé. Neser sa tam s tými KV4-kami, sú úplne zbytočné. Tam treba dostrieľať do Ale ja nic jedného. neprobiju. Ach jo. Žarunko střílí goldy, ty vole. Chalani, bolo to 6-2. Oha. Maťo si na TS-ku. Asi není. A ty je na té Jsem. Je. Dobre, Mety, skús tú KV4, teda keď silou mocou chcete. Dodělej ho, T54. Nice. Jak chceš, aby bojovali, když jim jde 54 za prdelí? Na ráno. Logicky, že si zakryješ zadek, ne? Rozběž ho T54, tu je strojku. Já si nechám dát, kluci, vydržte. Já si Tam nechám ještě dát. nejsem. Už to dokončíte, nehajte, je tam Mety vo full. Já si nechám dát, Avril, Matej, nechte si, já si nechám dát. Tak no. Už si nestrelíš. Co byste bez mě dělali? Ale nepočúvate ma. Treba riešiť po jednom tie tanky. Veliteli, já jsem poslouchal. Ja viem, ale keď budeme riešiť jedno, akože mohli sme riešiť tamto tie Isunu a hento, ale keď už som povedal, že poďme riešiť hentie dva, tak poďme riešiť tie dva, lebo zase ste strieľali, polka ste strieľali, ani ne, traja ste mohli strieľať do tej, tam kde bola IS-3, T32 a ďalší dvaja strieľali tú Isunu a KV4, to sú pomalé tanky, vy ste zatiaľ mohli rozstrieľať tie dva v uličke a keby došla Isuna, to už by vás tam bolo 5 tankov a mohli by ste rozstrieľať Isunu a KV4, ktorá by tam prišla. Ale to som